Tisovec je jednou zo vstupných brán do Národného parku Muránska planina a hradová je dominantou Tisovca. A samotný chodník, aj vybudovanie naučného chodníka, ktorý aj je, sú tam existujúce tabule a vlastne chceli by sme to vlastne teraz inovovať a už máme aj nejaké spracované prvé návrhy, je pripútanie toho turistu každej vekovej štruktúry k tomu, aby tú hradovú navštívili a aby sa dozvedeli viac nielen o Muránskom hrade, ale aj o biotopoch a o živočíchoch, ktorí tu žijú. Nachádzame sa na hrebení Hradovej. Je to krásne výhľadové miesto s tým, že tu máme skalné brala, je to aj veľmi fotogenické miesto. Žiaľ, pre takú širšiu verejnosť, menej fyzicky zdatných alebo menšie deti, bol tento hrebeň pomerne neprístupný, lebo naozaj ten zráz je tu veľký. Takže podarilo sa nám v spolupráci s mestom Tisovec vybudovať zaisťovací chodník, alebo taký zaistený chodník na štýl feraty. Dá sa tu ísť aj s feratovými setmi, ale aj bez. Je to naozaj veľmi bezpečné, alebo bezpečnejšie ako bolo. A chceme to naozaj sprístupniť verejnosti, lebo vidieť tu nízke Tatry, vidieť juh Gemera, je to naozaj veľmi pekné miesto, aj hodnotné, čo sa týka prírody, ale aj hodnotné, čo sa týka zážitkov. Raz, dva, tri. Keď už boli všetky tie povolenia, čo sa týka Národného parku a všetkých inštitúcií schválené, tak sme sa vlastne pustili do tej technickej časti. Museli sme z mesta vyniesť vlastne okolo 700 kg materiálu, čo sa týka týchto železných tyčí, stúpačiek a lám. Pomáhali nám pri tom kolegovia z Tisovca, vlastne mladí chalani, ktorí robia také silové športy. Trošku sme sa zapotili, dostali sme to vlastne pod okrúhlu skalu a potom už firma, ktorá to montovala, sa postupne presúvala sem a postupne to budovala počas niekoľkých dní. Práve tento skalný hrebeň nám vytvára prirodzenú hranicu medzi Ačkovou zónou, kde je najprísnejší stupeň ochrany, takže určite chceme poprosiť turistov, aby využívali tento žlto značený turistický chodník. Pričom z tohto krásneho exponovaného skalného hrebenia je nádherný výhľad, či už na hrebeň nízkych Tatier a oblasť chopku Ďumbiera, ale takisto keď ďalej postupujeme v rámci Vepolských vrchov, tak napríklad presne nám oproti sa nachádza Klenovský Vepor a takisto nachádza sa tu krásna mozaika pastvín, lúk, ktoré sa predtým využívali na chov dobytka, či už kôz alebo oviec. Za to si pomôžem. No tak pomôž si ako vieš. Na tých najexponovanejších miestach sú pomôcky, tak sa to sprístupní väčšiemu počtu ľudí a ja mám momentálne taký zážitok, že dala som to, podarilo sa. Áno, je to tisovská tradícia, chodívame sem každý rok a každý Tisovčan, a nie len Tisovčan, Slovák by mal toto prejsť, aby zistil, že úskalia hrebeňov sú stále ešte zdolateľné.